Ahojte, priatelia! Dnes sa pozrieme na temnú stránku života, ktorá sa dotýka každého z nás. Poznáte ten pocit, keď sa vám zdá, že celý svet je proti vám? Predstavte si situáciu. Vstanete ráno do práce, zistíte, že vám nefunguje budík, meškáte. V rýchlosti sa oblečiete, no zistíte, že vaše obľúbené nohavice sú v práčke. Bežíte na autobus, ktorý vám ujde pred nosom. A to je len začiatok dňa. Všetci sme zažili tie momenty, keď sa zdá, že Murphy a jeho zákon si z nás robia dobrý deň. Šéf vás zavolá na koberček práve vtedy, keď máte najhorší deň. Počítač sa rozhodne aktualizovať presne vo chvíli, keď potrebujete odoslať dôležitý projekt. Ale viete, čo je na tom všetkom najvtipnejšie? Že tieto situácie sú také univerzálne, že sa na nich môžeme všetci spoločne zasmiať. Pamätáte si, ako ste si v kaviarni objednali kávu bez kofeínu a dostali ste dvojité espresso? Alebo keď ste sa snažili vyzerať profesionálne na online porade a vaša mačka sa rozhodla predviesť akrobatické číslo priamo pred kamerou. Áno, tieto situácie môžu byť stresujúce. Môžu nám spôsobiť úzkosť, frustráciu, ba dokonca aj pochybnosti o sebe. Ale práve schopnosť pozrieť sa na ne s nadhľadom a humorom nám pomáha prekonať aj tie najnáročnejšie dni. Priznajme si, kto z nás nezažil ten moment, keď sme sa snažili pôsobiť cool pred niekým, koho sme chceli ohúriť a práve vtedy sme zakopli o vlastné nohy? Alebo keď sme si na dôležité stretnutie obliekli nové biele tričko a prvé, čo sa stalo, bolo, že sme naň vyliali kávu. Život nám často hádže polená pod nohy, ale práve tie najtrápnejšie momenty sa časom stávajú našimi najlepšími historkami. Sú to práve tie chvíle, ktoré nás učia nebať sa zasmiať sa sami na sebe. Pamätajte, že nie ste v tom sami. Každý z nás má svoje temné dni, ale dôležité je vedieť, že aj tie najhoršie situácie raz pominú. A možno práve zajtra, keď budete rozprávať priateľom o svojom katastrofálnom dni, zistíte, že sa na ňom dokážete už len smiať. Je v poriadku mať zlé dni, je v poriadku cítiť frustráciu, ale nikdy nezabudnite, že máte okolo seba ľudí, ktorí vás podporia. A ak sa cítite, že je toho na vás priveľa, nebojte sa vyhľadať odbornú pomoc. Nie je to prejav slabosti, ale múdrosti. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a prihláste sa na odber môjho kanála. Budem rád, keď sa v komentároch podelíte o vaše vlastné katastrofálne príbehy. Možno niekomu práve váš príbeh pomôže uvedomiť si, že v tom nie je sám. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Pamätajte, že aj ten najhorší deň má len 24 hodín a zajtrajšok môže byť už úplne iný. Majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte, priatelia! Dnes sa pozrieme na tému, ktorá sa dotýka každého z nás. Život na sociálnych sieťach. Poznáte ten pocit, keď scrollujete Instagramom o 3 ráno? Všetci majú dokonalé životy, úžasné dovolenky a neuveriteľné úspechy. Medzi tým vy sedíte doma v pyžame, jete studené špagety a premýšľate, kde ste v živote spravili chybu. Pamätáte si na tie časy, keď sme sa stretávali s priateľmi bez toho, aby sme museli všetko dokumentovať? Teraz máme paradox. Sme viac spojení ako kedykoľvek predtým, ale cítime sa osamelejší než kedykoľvek in.